bývate? A ja raz u Trebišove, raz po Cigánoch, tak no. A co vám poviem, pani? A po Cigánoch to Všečovci či v Trebišove? U Tábore. Ale v Všečovci či v Trebišove po Cigánoch? Áno, u Všečovci. Ale teraz som... Ale treba mám, nie, pani Kolesárka, bo nemám ani na autobus nič, bo nemôžem ísť teraz bez peniažok mi, pani Kolesárka. Ale vy ste v Trebišove teraz? Hej, pani Kolesárka. No a počúvajte ma, dobre, ste v Trebišove. A keď idete do Sečovec, idete autobusom či peši? Na pešo, pani Kolesárka, to nebiruje. A kade chodíte na peši? Cez Rusko. A to znáš jak daleko, to ja už nebirujem, bo už veľa roky to tu drahu robí. A to kedy roky tak chodíte? Už... Nie znam, pani Kolesárka vám povedz, bo to už... Nie znam vám kazať, no. A da co vám prišlo tam, pani Kolesárka, odo mne? Áno, no nie od vás, ale máte tu z okresného súdu z Trebišova, co ste robili? Že ste žalovaní? Jaký máte problém s policiou, so súdom? A nič. No tam máte dáco, keď sa tu žiadajú, že ste vám môžu doručovať z písomnosti. Písomnosti, že doručajú. A koho tam máte pri sebe? Koho tam máte pri sebe? Kamarátku mám pri sebe tu. No dajte mi tú kamarátku, prosím vás.